čím sme starší, chceme vyzerať mladšie. Keď sme mladé, chceme vyzerať staršie. Hej. No, ono sa to stále mení, stále niečo trendy, stále niečo in. Samozrejme sledujeme vo svete, ktoré hviezdy čo robia a väčšinou sa snažíme opakovať to po nich, že čo je trendy, ja neviem, v Amerike, vo Francúzsku, tak chceme vyzerať aj my takto dobre. Samozrejme je to o kozmetike, je to o masážach, je to všetko dokopy. Hej. Povedala by som, nie je to len o tej bukálnej masáži. Bukálna masáž je atraktívna teraz, pretože sa robí sterilnými rukavicami cez ústnu dutinu. Tak to je wow, hej, že čo to je. Ono, keď to vysvetlíš tým ľuďom, že to nie je len o tom, že sa ti niekto špára v ústach. Hej, s rukavicami. A volá to masáž. No tak vieš, buka pochádza z latinského slova, čo znamená ústa. Alebo otvor. Otvor buko je po taliansky, buka je ako ústa a ústny otvor. Čiže my vlastne masírujeme spodnú časť tváre, hej. Normálne bolo stále zaužívané ťapkanie krémikov, čistenie pleti, ťapy, French style, ako ja to volám, čo veľmi nemusím. Ako to voláš? French style, áno, volám to, lebo to je také tak go na mňa. Glamour, všetko také super puper a potom idem celá zamastená domov a to ma nebaví teda. Čiže chcem mať vyčistenú pleť, ale chcem mať nejaký ten lifting na tej tvári. Samozrejme, nie v každom veku môžeme ísť si to dať, spraviť u chirurga, nie každý to chce. A ja si myslím, že teraz je taká doba neinvazívnych vecí. A prečo nie? Ale treba mladých ľudí edukovať k týmto veciam, trošku ich nasmerovať, že v 25-ke si dať botox, neviem, či je stále výhra, čo budú robiť v 50-ke, ale s istou skôr pravidelnou starostlivosťou, masážami a ak je tá masáž robená kvalitne, bavíme sa o bukálnej, liftingovej, skulpturálnej, lymfatickej masáži. Vtedy je pokožka, je zdravá, je prekrvená, sval je vytvarovaný a uvoľníme hlavne napätie s touto bukálnou masážou. Vtedy môžeme v 50-ke vyzerať nádherne a nemusíme byť všetky, vieš, z hurta. Firma Estederm, predpokladám, že nie je len na Slovensku, je v Čechách, že? Viem, že to majú v protokole, je tam bukálna masáž, nevidím dôvod, prečo by to kozmetička nemala robiť. Ak sa bavíme otvorene, že je to baba, ktorá si urobila rýchlo kvasený kurz za týždeň alebo 2 a nemá ani šajnu o tele, chce len nanášať krémiky, niečo povrchové, no čo tam ona bude robiť? Hej? Keď nepozná lymfatický systém, nepozná svaly, chce len proste natreť, zotreť, videla gumené rukavice. Nie, toto nie je o tom. Fakt tu treba ten knowledge mať. Hej, bavme sa o tom. Ja neviem, ako fungujú v tejto dobe tie školy. Bavila som sa s inou pani v Bratislave, čiže je to také rýchlo kvasené. Niekedy boli normálne 4-ročné školy, 3-ročné, kde sa učilo podľa mňa úplne všetko od A po Z. Ja mám školu vyštudovanú v Írsku, proste je to Cork of College, vlastne je to dvojročná škola na vysokej škole, odbor, kde sa učíme vlastne kompletne celé telo. V prvom ročníku bolo 1500 otázok len z anatómie. Toto tu asi není, takže jasné, že baba, ktorá si robí nejaký dvojtýždenný kurz, tak čo tam bude robiť? Áno, v škole sú podľa mňa na dobrej úrovni, teď sa bavíme o kurzoch. Dokonca už Európska únia povoluje a v Čechách to máme, že už stačí len profesná skúška, ty už ani nemusíš ísť na kurz. No, tak vidíš, všetko sa posúva a mení. Čiže nevidím dôvod, prečo by to kozmetička nemohla robiť, aj keď pri škole nejak zistujem, že tie kozmetičky majú s tým vážny problém, hej. Oni nevedia. Majú vážny problém s tým, že není tam tá zručnosť. No není, to je presne to, čo ti vravím, ťapkanie tých krémikov, ako nech sa nikto... Vieš, ja stále, keď ideme... Nikto sa nebude. Ja mám veľké očakávania a stále očakávam, že chcem to, čo ja robím svojim klientkám. Hej, samozrejme, ja mám 22-ročnú prax, mám tisíce ľudí vymasírovaných a v polovičke tejto masérskej kariéry som išla študovať kozmetiku, beauty specialist, čiže ja som spojila vlastne tie dve veci do jedného, čiže maserinu a kozmetiku do jedného. Preto ja sa necítim, ak mi niekto povie kozmetička, ja nie som typická kozmetička, ktorá ručne ide a vytlača tam bubáky. Pupy. Hej, čiže je to niečo iné, jasné. Nebudem sa ja porovnovať s dievčaťom, ktorá má 30 rokov, ja mám po 50-ke, čiže už som to dala von. Do prčic, sorry. Nevá. Máme tu víťaza. Takže máme tu víťaza. Ale ide o to, že tá prax sa nedá dobehnúť. Hej, nedá sa. Na všetko podľa mňa treba mať talent a tú robotu robiť s láskou. Ja to inak neviem vysvetliť. Učím to na školeniach. Je to vidieť a je to cítiť, babi. Ak niekto robí niečo takto a robíš to
tak vieš, inak to je cítiť jednoducho. Tí ľudia to vedia a to je to moje know-how, že vtedy ten výsledok je fantastický. To sa nedá oklamať, vieš. Moni, ale teda som ťa hneď dala do toho lektorovania. Kto je pre teba taký ten ideálny žiak? Ako by tá kozmetička, a mala by mať nejakú prax, nejakú zručnosť, mala by niečo vedieť? Pre koho to je vhodné? Pretože je tu veľký záujem, ale samozrejme ty si žiako vyberáš a ja viem, že si tak famózna lektorka, že po 3 dňoch, ani hodinu menej, po 3 dňoch odchádzajú tak, že sú ale úspešní. No, toto je ten pre koho? No ten, kto to chce vedieť, by som najradšej povedala. Ale ľudia, ktorí nemajú knowledge o ľudskom tele, je to veľmi ťažko. Hej. To je ako keď školíš každý len preto, že chceš prachy. Áno, aj tak sa to dá robiť. Aj tak to ľudia robia. Hej. Ja som tiež zo pár takýchto školení absolvovala, že zaplatila som 3 000 a dodnes sa tomu nevenujem, pretože to neviem. Pretože rýchlo peniaze. Nechcem ísť touto cestou. Dúfam, že na to nezabudnem nikdy, pretože oni vlastne robia meno mojej práci. Hej. Ak sa mi baba ozve, že opýtam sa, neviem, po mesiaci, ako sa vám darí, Moni, nestíham, ja robím len to. Hej. Veľmi ma to teší. Hej. Vidím, sú dievčatá v Bratislave, ktoré som školila, už tiež boli aj v televízii, používajú tie isté slova, tú istú techniku, teší ma to. Hej. Pretože tak to má byť. Nehovorím, že robia meno, povedia, áno, školi sme sa u Suchánkovej, to nie, ale proste teší ma, že to tak robia a dodržiavajú a ten výsledok tam je. Hej. Je to jasné. Masér by bol najlepší, kozmetička je dobrá, pretože vieš, to je to, že ja spájam vlastne ošetrenie o tú pleť, ale aj je tam práca s tými svalmi. Nie je jedno bez druhého. Nedá sa. Ja stále vravím, spájajte tie veci, kombinovať veci, ale zase neprekombinovať. Vedieť čo s čím. Čiže ak kozmetička má nejaký knowledge, vie o výrobkoch, o pokožke, o svaloch, vie to krásne skombinovať. Preto ten výsledok je taký dobrý. Vieš, ono, keď fotku si pozrie niekto na Instagram, povie, že chcem bukálku, ale moje fotky nie sú po bukálke. Bukálka je fakt 10 minút, nedá sa to robiť. No kto si dovolí sa šprtať v ústach, ja neviem, hodinu, to je nereálne. To je fakt len o uvoľnení napätí v tej sánke, hej. To môžeme rozobrať potom ďalej, čo všetko tam je, ale jasné, človek, ktorý sa tomu vidí, ona keď príde, vieš, tá baba a nevie, čo je lymfatický systém, ona nevie, aký sval má chytiť, no ťažko sa robí. To je pre mňa pôrod normálne. Veľmi ťažko sa robí s takýmito babami, ale... Ale ty ich to veľmi rada naučíš. No bijem po rukách, pokiaľ to nerobí. Fakt, ako ja už vôbec potom... vás nechceme vystrašiť dneska, áno. Nie, no bola by som rada, ak tá žena odíde a vie to robiť. Ten cít, no pozri sa, nedá sa to, čo ja mám za tie roky, ten cít v tej ruke. Moju masáž treba vedieť urobiť po slepiačky, stále vravím. Po slepiačky ju máš vedieť urobiť, hej. Ak ju vieš, vtedy je to fajn a keď vidíš výsledok, samozrejme fotka nikdy nesklame. Odfotíš si klientku pred a po a tam vidíš. Ak mi posielajú fotky, po mesiaci, dajme tomu, a nevidím, približujem 100-krát, hovorím dokiaľ nič tam není vidieť, tak poviem si, vieš, čo je to zle urobené. Pretože to znamená, že čo si zle urobila. Keď ty nevidíš žiadny rozdiel, neexistuje aj 25-ročná baba, ak tú masáž spravíš, to lice je hore minimálne 0,5 centimetra, hej, oči, vidíš. Ešte na pripomenutie, pretože už na minúty bežia. Rozprávame sa o manuálnom liftingu, ktorý Monika vykonáva, ale zároveň vás ho i naučí ako oficiálna lektorka. Nezabudnite nás znovu ohodnotiť a takisto sa tešíme na vaše otázky a komentáre. To stále platí, ako v každom dieli. Ale Moni, lektor. To znamená, už dneska vieme, že to je postavené na slovičku bukálka, ale predtým je ešte 90%. No to je dôležité, to, čo je predtým. Tá bukálka je fakt tá čerešnička na torte. To znamená, ty skombinuješ, pochopila som, viacej techník. Je ako keby konvenčnú kozmetiku, do toho dáš možno aj nejaký prístrojček, ale hlavne idú rôzne druhy masáží v tom ošetrení. Povedz mi o tom viac. Sa. Krátko, to, čo ja ponúkam mojim klientkám, je zážitková kozmetika, by som povedala. Je to niečo, kde urobím od A po Z. Nemám nič podelené, len to. Individuálne na každú jednu klientku. Ošetrenie pleti, základ. Dobrá kozmetika, napríklad základ. Prístroj v dnešnej dobe musí byť, pretože bez toho to nejde. A ruka
to proste všetko spojí do jedného. Neexistuje, aby tam nebol výsledok. Ja si proste za tou robotou stojím a vidím to a teší ma to, hej. Proste všetko pospája do jedného, nie len jedno. Ja chápem, že tie kliniky fungujú úplne inak. Robila som na nich, viem, čo to je. Robila som po spačkách, po hotelách, žila som v 3 krajinách. Mám to trošku okúkané. Ja si idem svoju jazdu, samozrejme. Rozumiem, že to je všetko na rýchlo zarobiť peňažky a tá kvalita potom ide niekde inde. Servis, bohužiaľ, je trošku iný u nás. Neviem, ako veľmi v Čechách ho nemám obkúkaný, ale to, čo vidím doma, vadí mi veľa vecí. Výrazne sa zlepšuje. Áno, tak teším sa, tak snáď v tej Prahe je to iné. Ja si myslím, že kto chce, bez ohľadu na to, či je to Praha, alebo je to tá posledná dedinka pod horami, už tu máme veľmi veľa superstar, ale na Slovensku tiež. Je. Ale ja si myslím, že presne komu ide o výsledky a o ten komfort toho klienta, tak nemôže sa stať, že by nebol vyhľadávaný. Pozri sa, ku mne príde princezna a odchádza kráľovná. Vieš, ako to je? Proste, to je to. No teší ma to, jasne, že ma to teší. Takže keďže ja pracujem so svalom a dokážem ja zvon ovplyvniť sval tej klientky, vypnúť ho, namožiť ho ako v dobrom, presne ma to tam vedie, že to ale chce pravidelné tréningy. To znamená, chce to opakovať, túto procedúru. Ako často v kúrach? Poď. To je tá otázka. Bože, ako mám na ňu odpovedať? No ak to začneš robiť 25-ke, tak ti to stačí raz za 3 mesiace mladá baba, hej? Ale od 25-ky strácaš ten kolagén. No od 40-ky, no minimálne raz do mesiaca. Ale ak ozaj niekto, vieš, nechceš ísť na tú plastiku, tak 8-krát by si mala prísť po sebe raz do týždňa, raz do mesiaca a potom raz mesačne to udržiavať. Ale záleží, počkaj, v akom stave si, hej. Tak počkaj, teraz som sa trošku stratila. V akom veku prídeš, v akom stave? Tak poď vyššie trošku, tak sme na 40, hej? Tak... No, začiatku, aspoň 2-krát do mesiaca by som dala, hej. Napúdiť ten sval, na proste ho začať trénovať, ako keby, hej. No, 4-krát, keď prídeš dobre, 2-krát do týždňa som za a... Napríklad u teba by som dala, dajme tomu z začiatka... Ty si dobrá. Poď. Tak raz mesačne. A to znamená 1-krát mesačne, 12 to je mesiacov? Počúvaj, rok? Raz mesačne, dobre vieš, že treba očistiť tú pleť, kamán. Tak dievčatá, starajme sa o seba. Tak vieš, už keď to spravíš, preto ja robím akože takú kompletku, pretože raz mesačne by sme si to mohli dovoliť. Hej. To znamená, do mojich ošetrení nepoužijem v ten deň, dajme tomu nejaké prístrojové ošetrenie, alebo použijem teda, ale to chcem povedať, že do mojich ošetrení môžem poskytovať tento rok klientkám túto manuál lifting a la Monika Suchánková masáž, hej? Keď chcem zmenu, môžeme použiť tvoju techniku. To je to, že vtedy je ten wow efekt. Koľko teda u teba, dajme tomu, tá klientka leží? Koľko strávi čas u teba v kabílke? 2 hodiny, vieš. Ja robím také 2-hodinové. No 1,5 hodiny určite ešte. Mám také 1,5 hodiny a 2. Záleží, čo sa tam dá. Aj tá masáž sama o sebe trvá nejakých 40-45 minút, čiže je to dosť. Ja nerobím ošetrenia za hodinové. Dievčatá, ja si chcem oddychnúť, idem raz za čas a ja chcem fakt mať ten servis, sa cítiť ako kráľovná, ležať vieš, super mekučkom lôžku a proste vidieť ten efekt. Je to taká psychohygiena pre ženy, čiže raz do mesiaca by sme si to mohli dovoliť, no. Takže manuálny lifting teba nájdeme v Bratislave aktuálne, pretože ja vždycky hovorím, ak chcem rozšíriť svoje služby, tak v prvom rade o to, čo som sama zažila, takže Moniku musíte vyskúšať v Bratislave, ale ty vieš veľmi dobre, že ja som ťa pozvala aj k nám na klinike, ty ešte nevieš, že ja som ti vymyslela piatky, že od januára super, teším sa. Plná klinika na tvoju masáž, takže Monika, piatky v Prahe, poď teraz si klepneme, práve sme, takto vznikajú spontánne nápady, ale nie, o tom sme už určite rozprávali, pretože sú tu nejaké v Prahe, není problém, nájdete, ale kto chce zažiť Moniku, tak na klinike piatky vyhodíme termíny. Dobre. A ty rada prídeš? Veľmi rada. Tebe fakt nerobí problém. Ty ako sadneš, ja som roky cestovala, čiže pre mňa urobiť Bratislava, Praha, Bratislava, Košice je úplne v pohode. Na záver, tvoja nejaká rada do života. A je mi jedno, či profesná alebo životná. Čo by si tým našim dámam a krásnym pánom, ktorí nás práve sledujú? Byte sami sebou. A ísť za svojim cieľom. Tých rád je veľmi veľa. Vekom jasne máš toho viac. Vieš čo, viem len jednu vec. Ak niečo nejde,
vieš, znamená, nie sme na tej správnej ceste. Čiže ak mi všetko ide ľahko, tí ľudia mi prichádzajú do tej cesty, do môjho života, je to všetko fantastické. Čiže len sa otvoriť a vnímať sám seba. To je presne to, čo učím pri tých masážach. Vnímajte to, čo robíte, ako chytáte toho človeka. Robte to s láskou. To je to. Ak robíte veci s láskou, to je jedno, či varíte, masírujete, natierate ten krém, počujete, to je božský zážitok. Je to tam, ten človek to cíti. Čiže robiť veci s láskou a to, čo vás baví. No niekedy je to ťažké. Ja som to tiež hľadala roky, ale teraz som poklopať veľmi spokojná som vo svojom múde. Proste som tam, kde som mala byť. Aj keď ja samozrejme, že ten dátum narodenia preplaší v tom občianskom. Naša súťaž stále beží. Áno, už to bolo prezradené. Ale robiť veci s láskou, robiť to, čo vás baví. No aj ten krém, aj keď hladíte tú klientku, hej, pokiaľ ja vidím, že ten človek nechce, vieš, nechytíš, že sa, ten dotyk, ten ťah je úplne iný. Čiže robiť veci s láskou.